Kenneth Hagin, Etika služobníkov. Koľko z vás máte so sebou Biblie? Amen. Chvála Bohu. Zdvihnite svoje Biblie. John Austin povedal, zamávajte Bibliami a naštvite diabla. To vyzerá veľmi dobre. Ja som to povedal pred mnohými rokmi, presne pred 60 rokmi. Nepočíta sa to, čo si myslíš, že Biblia hovorí. Nepočíta sa to, čo ti niekto povedal, že Biblia hovorí. Ale počíta sa to, čo ty vieš sám, že Božie slovo hovorí. A potom znovu ďalší môj obľúbený výrok. Biblia je Boh, ktorý hovorí ku mne. Ak to je pravda, tak potom musíme počúvať, čo Biblia hovorí. A niekedy môžeš povedať ľuďom, čo hovorí Biblia, a oni povedia, nechceme počuť. To znamená, že nechcú počuť Boha. To ťa možno prekvapí, ale ja som dokonca to zistila aj u niektorých služobníkov. Ty im povieš, čo hovorí Biblia, pýtajú sa ťa, začneš im hovoriť, čo Biblia hovorí, to nechcú počuť. Kazatelia budú v zlej forme, keď nebudú počúvať Bibliu. V tom čase dvaja služobníci, náhodou to boli pastori, oni mi povedali, Biblia, nebiblia, ja ostanem s tým, čomu ja verím. Ale keď môj názor nie je v línii s Bibliou, tak sa zmením. Otvorte svoje Biblie do 1. Timotea, do 3. kapitoly. Počkám, kým si to nájdete. 1. Timoteus, 3. kapitola. Začneme od 1. verša. Verné je to slovo. Ak niekto túži po biskupstve, žiada si výborné dielo. Tedy biskup musí byť bez úhony, muž jednej ženy, triezvy, rozumný, slušného chovania, pohostinný, schopný učiť. Nie pijan vína, nie bitkár, nie žiadostivý mrzkého zisku, ale prívetivý, nesvarlivý, nie milujúci peniaze. Ale taký, ktorý dobre spravuje svoj vlastný dom a deti má v podriadenosti s celou počestnosťou. Ale ak niekto nevie spravovať svoj vlastný dom, ako sa potom bude starať o cirkev Božiu? Nie novák, aby nadujúca neupadol v odsúdenie diablovo, ale musí mať aj dobre svedectvo od tých vonku, aby neupadol do pohanenia a do smečky diablovej. Tak podobne aj diakoni musia byť počestní, nie dvojjazyční, ale oddaní mnohému vínu, nie žiadostivý mrzkého zisku, ale takí, ktorí majú tajomstvo viery v čistom svedomí. A nech sú aj oni najprv skúšaní, až potom nech konajú službu diakona, súc bez úhony. Tak podobne musia byť počestné aj ženy, nie pomluvačné, triezve, verné vo všetkom. Diakoni nech sú mužovia jednej ženy, ktorí dobre spravujú deti i svoje vlastné domy. Lebo tí, ktorí dobre vykonajú službu diakona, nadobúdajú si dobrý stupeň a mnoho smelosti vo viere v Kristu Ježišovi. Toto ti píšem v nádeji, hovorí Pavol, píšuc Timoteovi, že naskore prídem k tebe. Amen. Chvála Bohu. Tu hovorí o úrade pastora. Budeme o tom hovoriť za chvíľu. Ale viete, že toto sú jediné kvalifikácie, ktoré nájdeme v celom Novom zákone pre kohokoľvek, kto chce byť služobníkom. Je to pravda? Nemyslím si, že Boh očakáva viacej od pastora, než od evangelistu. Myslíte? Bol by nespravodlivý, ak by tak konal. Neverím, že očakáva viac od pastora, než očakáva od učiteľa. Neverím, že očakáva viacej od pastora, než od proroka. Neverím, že očakáva viacej od apoštola, než od pastora. Alebo misionára. Ak by to robil, tak bol by neverný. Bol by nespravodlivý. A Boh nie je nespravodlivý. Amen.
V jednom slova zmysle môžeme povedať, že v tejto časti písma, ktorú sme teraz čítali, dostali sme od Pavla skrze Ducha Svätého kvalifikáciu pre službu. Tak cez to budeme prechádzať a nebudeš sa cítiť kvalifikovaný, tak sa nevzdávaj, len začni na sebe pracovať a získaj tie kvalifikácie. Je zaujímavé podotknúť, že pri podávaní týchto kvalifikácií Pavol hovorí o duchovnosti. Ani jedno slovo sa nehovorí o tom, či vie kázať, že pastor by mal učiť, ale celá časť sa týka individuálneho chovania, osobného života, charakteru. Pretože mnohí stroskotali vo svojej službe, ale mnohokrát stroskotali aj životy iných ľudí kvôli tomu, že sa takto nesprávali. Toto je verné slovo. Iný preklad hovorí, toto je populárne slovo. Iný preklad hovorí, ak niekto túži po biskupstve, žiada si dobrú vec. Iný preklad hovorí, ak ašpiruje na úrad dozorcu, iný preklad hovorí, ak túži po úrade biskupa. To isté grécke slovo, ktoré sa prekladá slovo biskup, je preložené aj ako slovo dozorca. To isté grécke slovo, ktoré sa prekladá pastor, sa prekladá aj ako pastier. Všetky tieto 4 slova hovoria o tom istom úrade. Pastier, pastor, biskup, dozorca, všetci tvoria úrad vlastne pastora. Potom, keď pôjdeme ďalej, hovorí o starších, väčšinou hovorí o pastoroch. Chcem, aby ste si všimli niekoľko veršov, ktoré nám pomôžu. Začneme s Matúšom 9. 9. kapitola. Božie slovo hovorí v 35. verši. A Ježiš chodil po všetkých tých mestách a mestečkách a učil v ich synagógach a kázal evanjelium kráľovstva a uzdravoval každý neduch, alebo každý druh choroby, každý druh choroby medzi ľuďmi. A keď videl tie zástupy, hlbokou ľútosťou bol pohnutý nad nimi, že boli zmorení a rozptýlení ako ovce, nemajúce pastiera. Nemajúce apoštola. Áno, je to tak? Nehovorí to tak. Alebo boli rozptýlení ako ovce, nemajúce proroka. Je to tam tak napísané? Nie. Boli zmorení a rozptýlení ako ovce, nemajúce evanjelistu. Nie. Boli zmorení a rozptýlení ako ovce, nemajúce pastiera. Ovce potrebujú pastiera. Vďaka Bohu za pastierov. Amen. Pavol písal Timoteovi, o tom budeme hovoriť potom neskôr. Keď písal Timoteovi a hovoril o svojej vlastnej službe, v 1. Timoteovi v 2. kapitole hovorí, povedal v 7. verši, na čo som ja postavený, Pavol píše Timoteovi, na čo som ja postavený za hlásateľa a apoštola, hovorím pravdu Kristovi, neklamem, za učiteľa pohanov, vo viere a pravde. V 2. Timoteovi, ktorý písal, v 2. Timoteovi, chcem, aby ste si všimli, že znovu spomínal skoro tú istú vec.
Jediný rozdiel je, že namiesto toho, aby povedal som postavený, povedal som ustanovený vo verši 11. 2. Timoteovi 1. kapitola 11. verš. Cieľom ktorého som ja ustanovený za kazateľa. Kázanie prichádza vždy na prvom mieste. My všetci sme kazatelia. Všetci laici sú kazatelia, nemusia byť v plnej službe, ale kázať znamená prehlasovať alebo hovoriť. A my všetci máme hovoriť dobrú správu. Halelúja. Takže som ustanovený za kazateľa a apoštola za učiteľa pohanov. Apoštol má schopnosť ustanoviť cirkev. Častokrát sa stretával s ľuďmi počas mojej služby 60 rokov. Niektoré veci si ľudia myslia, že tie zjavenia je niečo nové. Dostali nejaké nové zjavenie. Bože, my sme to počuli pred 30 rokmi. Ak to nie je z písma, tak je to potom na nič. Mal som raz jedno zhromaždenie v Houstone, v Texase. Prišiel jeden mladý muž, 28-ročný, a niekto na ňo kladol ruky, nejaký tzv. Prorok, a povedal mu, že je apoštol. Takže on prišiel ku mne, pretože on je apoštol, tak bol nado mnou. Takže chcel, aby som ho poslúchal, aby mi on hovoril, kde a kedy mám ísť kázať. Spýtal som sa ho, koľko cirkví si vybudoval, postavil. Ani jednu. Ak si nikdy neustanovil žiadne cirkvy, všimnite si, som povedal cirkvy. Nepovedal som jednu cirkev. Keď si nikdy nezačínal cirkev, tak nie si apoštol. Ani tak nevoniaš ako apoštol. Aj keď nepoviete amen, je to tak. Ten chlapec nepostavil ani hrniec na polievku. A nie je to ešte nejakú cirkev. Začal mi hovoriť, ty sa nepodriaduješ autoritám. Ja sa nepodriadujem nevedomosti a hlúposti, povedal som. Ale tvoja služba upadne. Ja sa tomu nepodriadím. Od tejto chvíle tvoja služba pôjde dole. Tak potom sme prešli do Tulzy a títo ľudia, ktorí takto obchádzali cirkve, znovu prišli. Oni si mysleli, že dostali nové zjavenie. Niektorý z nich prišiel do Tulzy v tom čase ako aj my. Začneme novozákonnú cirkev. Najprv musia zistiť, či tam je nejaká novozákonná cirkev. Ak nie, tak ju začneme. Možno sa zastavia aj vo vašom meste, aj tam začnú novú cirkev. Len ich nechajte. Takže oni jednu začali, ale to nefungovalo. A potom začali obchádzať všetkých služobníkov v meste. Išli k prezidentovi obchodníkov s plným evanjeliom. Oni sa sami ustanovili do tej služby. Mysleli si o sebe, že sú apoštoli a mysleli si, že môžu dohliadať nad každým a nad všetkým. A hovorili, tak ja ti poviem, kam máš ísť kázať, koho máš pozvať kázať. Ale teba nepoznajú v našej oblasti. Nemôžeš mi hovoriť, za kým mám ísť, kde mám kázať. A Pán ma vedie.
nemôžeme už mať s tebou obecenstvo, lebo ty sa nechceš nám podriadovať. Oni sa nechceli mať so mnou obecenstvo, pretože som sa im nepodriadila, ale oni všetci odišli a ja som ostal. Takže tak musíte povedať amen, aj keď nepoviete, je to tak. Apoštol má schopnosť. Nebudem tomu venovať veľa času. Apoštol má autoritu ustanoviť cirkev. Pavol to robil. A potom mal duchovný dozor nad tými cirkvami, ktoré ustanovil. On nie je apoštolom pre Židov. On tam neustanovil žiadnu cirkev. On dozrel len na tie cirkvy, ktoré on sám ustanovil. Apoštol má schopnosť tiež robiť aj pastorskú prácu, ak je to potrebné. Pavol ostal na jednom mieste niekedy od 6 mesiacov do 3 rokov. Ustanovil cirkev a potom išiel ďalej. Ustanovil ľudí v slove, aby sa rozvinuli. Potom tam pomohol vychovať pastorov, ustanovil starších. Ľudia, ktorí sa najviac približujú k služobnosti apoštola, sú naši misionári, pretože oni robia veľa podobnej práce ako apoštoli. Pavol bol kazateľ a učiteľ. Videli ste, že to je skutočne pravda? Čo sa týka akéhokoľvek Božieho povolania. Jeden človek povedal, ja môžem kázať, ale nemôžem vyučovať. Alebo povedal, ja môžem iba vyučovať, ale nemôžem kázať. Niektorí ľudia sú špeciálne povolaní, aby iba vyučovali. Je to ich hlavná služba, ale ak je potrebné, tak aj kážu. Kazatelia sú väčšinou svojej práce kážu, ale potom môžu aj učiť, ale majú kombináciu kazateľ a učiteľ. Poďme ešte rýchle do Matúša 9. Ježiš bol hlbokou ľutosťou pohnutý nad zástupmi, lebo boli zmorení a rozptýlení ako ovce, nemajúce pastiera. Tieto ostatné služobnosti nemajú pastierské srdce. Apoštoli to môžu mať prechodne, ale jeho práca je, aby išiel ďalej. Ustanovil cirkvu a zase išiel ďalej. Ja verím, že Boh môže použiť ženy v tejto oblasti. Keď som prvýkrát prišiel od baptistov k letničným, tak baptisti neverili, že ženy môžu kázať. Ja som bol ako mladý baptistický kazateľ a keď som bol v letničných kruhoch, tak moji kolegovia baptisti ma varovali. Jeden z ich hlavných argumentov bolo to, že majú ženské kazateľky. Pamätám si na pána Browna. On nemal služobnosť, ale vyučoval v nedeľnej škole v prvej baptistickej cirkvi. Skončil baptistický seminár. A tak som mu povedal, máš svoju Bibliu? Veríš jej? Všimol si, ja som vedel, že baptisti verili, že prorokovať znamená kázať. Je tam určitý element pravdy na tom. A povedal som mu, spomínaš si v 2. kapitole skutkov Pavol cituje z Joela, vylejem svojho ducha na každé telo a vaši synovia a vaše dcery budú prorokovať. Hovoril som, prorokovať znamená kázať však. A on mi povedal, musím si to ešte viacej preštudovať a potom sa k tebe vrátim. Ja som čakal všetky tie roky, doteraz sa ku mne s tým nevrátil. Keď som prvýkrát prišiel do letničných kruhov od baptistov, počul som o jednej pani, ktorá bola evanjelistka a ona bola evanjelistka, Boh ju používal. Potom som si všimol za niekoľko rokov, ona išla do mesta, kde nebola cirkev plného evanjelia, mala tam zhromaždenia. V tých dňoch depresie bolo veľa zhromaždení, ktoré boli vonku.
ľudia si zobrali nejaký proviant a išli na zhromaždenia, ktoré boli pod holým nebom. A ľudia boli spasení. A potom tam vybudovali cirkev a išli do ďalšieho mesta. Neviem, koľko rôznych miest navštívila a založila cirkvi. Za 40 rokov som si všimol, že ešte stále sú dobré cirkvi. Neviem ako dobré, ale stále sú tam cirkve v každom z tých miest, kde ona kázala. Ja verím, že Boh jej dovolil, aby prechodne vstúpila do toho úradu pastora, aby ustanovila cirkev. Apoštola, aby ustanovila cirkev. Aj keď jej hlavné povolanie bolo evanjelista. Pavol povedal, ja som apoštol, ja som kazateľ. Grécke slovo apoštol znamená poslaný. Ja som poslaný k pohanom. Boh ma poslal k pohanom, aby som kázal pohanom. Potom povedal, a učiteľ som tiež. Ježiš mal súcit s týmito ľuďmi, lebo oni boli zmorení a rozptýlení ako ovce nemajúce pastiera. To znamená, ovce potrebujú pastiera. A nikto nemôže zaujať iný to miesto namiesto pastiera. Ďaká Bohu za pastierské srdce. Niektorí mi povedali na mojej službe. Ľudia stačí, keď budú počúvať moje kazety, čítať moje knihy, môžu ísť domov a môžu byť dobrými kresťanmi. Ja som mu povedal, a nebol Ježiš to nevedel, chudák Ježiš to nevedel. Ježiš cítil súcit s týmito ľuďmi, lebo nemali pastiera. A ja som povedal tomu človeku alebo inému, ty si pastier? Nie. Je to tvoje povolanie? Nie, ja som učiteľ. Ale ľudia ma počúvajú. Oni nemôžu byť tak úspešní kresťania, keď počúvajú iba teba ako učiteľa. Môžu byť požehnaní do určitej miery, ale ovce potrebujú pastiera. Povedzte to nahlas. Ovce potrebujú pastiera. Ďaká Bohu za pastierov. Počujete, niektorí ľudia hovoria, niekto ma poslal. Jeden človek hovoril o pastieroch a o apoštoloch ako o starých psoch, akože ich nepotrebujeme. Ja myslím, že ten človek nikdy ani nechodil do školy. Na druhej strane, keď sa pozrieš na jeho vzdelanie, tak skončil seminár, teologický seminár. To muselo byť určite niečo iné, než seminár. Vďaka Bohu za pastierov. Ovce potrebujú pastiera. Tak poďme teraz ešte do nového zákona, do Evanjelia Jána, do kapitoly 10. Takže Evanjelium podľa svätého Jána, kapitola 10. Všimnite si, čo Ježiš povedal v 11. verši. Ja som ten dobrý pastier. Dobrý pastier kladie svoju dušu za ovce. Chceš byť dobrý pastier? Pastor? Dobrý pastier dáva svoj život za ovce. Dáva ovce na prvé miesto, nad seba. Poďme do 16. verša. A mám aj iné ovce, ktoré nie sú z tohto ovčinca, aj tie musím priviesť a počujú môj hlas a bude jedno stádo a jeden pastier. Hovorí o veľkom pastierovi. Kto je on? Tak poďme ešte do epištoly a poďme sa pozrieť, čo hovorí Peter. V prvom verši 1. Peter, 2. kapitola 25. Lebo ste boli ako blúdiace ovce. Kenneth Hagin, Etika služobníkov. 2. časť. Poďme do 1. Petra, 2. kapitola, verš 25. Lebo ste boli ako blúdiace ovce, ale teraz ste obrátení k pastierovi a biskupovi svojich duší. Hovorí o Ježišovi, hovorí o biskupoch a pastieroch.
alebo iné slovo hovorí o pastorovi, alebo dozorcovi. Takže obráťte sa k pastierovi a k biskupovi svojich duší. Pozrime sa do toho istého listu, do 1. Petra, 5. kapitola. Začneme s 1. veršom. Tedy starších medzi vami, prosím, ja spolu starší, Peter hovorí, ja som tiež starší a svedok utrpení Kristových, ktorý som aj účastníkom slávy, ktorá sa má zjaviť. Paste stádo Božie, ktoré je medzi vami, dozerajúc, všimnite si, dozerajúc, dohliadať, nie z prinútenia, ale dobrovoľne, radi, ani nie pre mrzký zisk, ale ochotne, radi, ani nie ako panujúci nad dedičstvom pánovým, ale súd s príkladom stádu. A keď sa ukáže arcipastier, odnesiete si neuvednutelnú korunu slávy. Ježiš je arcipastier, pastori sú podpastori, sú pod ním. Takže toto si na to pamätajme. Starších medzi vami, prosím, ktorý som aj ja, spolu starší. Kto sú starší? Poďme sa pozrieť ešte do skutkov. Do 20. kapitoly skutkov. Pavol sa lúči, keď si spomínate, a hovorím, že už ich viac neuvidí. Ustanovil tú cirkev v Efeze, robil tam pionierskú prácu a v 17. verši si všimnime. A z Miletu poslal do Efezu a povolal k sebe starších zboru. Povedal veľa dobrých vecí, ktoré nebudeme teraz čítať, ale poďme do 22. verša. A teraz hľa, ja zviazaný duchom idem do Jeruzalema, nevediac, čo sa mi v ňom prihodí, iba že mi Svätý Duch osvedčuje po všetkých mestách a hovorí, že ma čakajú putá a súženie. Ale ja na to všetko nič nedbám, ani mi môj život nie je taký drahý, aby som s radosťou dokonal svoj beh a službu, ktorú som prijal od Pána Ježiša, to jest, aby som pevne svedčil evanjeliu milosti Božej. A teraz hľa, ja viem, že už viacej neuvidím vašej tvári, nikto z vás, medzi ktorými som chodil a hlásal kráľovstvo Božie. Preto vám osvedčujem dnešného dňa, že ja som čistý krvi všetkých, lebo som sa neutiahol z nejakej príčiny, aby som vám nebol zvestoval celej rady Božej. Verš 28. A tak tedy majte na seba pozor. Komu hovorí? 17. verš hovorí o starších zboru. Majte na seba pozor a na celé stádo, v ktorom vás ustanovil Svätý Duch za dozorcov. Pastieri, biskupy sú dozorcovia, aby ste pásli cirkev Božiu, ktorú si dobil vlastnou krvou. Všimnite si, že Peter hovorí tým starším, aby krmili stádo. Toto sú kazatelia, učitelia. To nie sú nejakí podnikatelia v cirkvi, ktorí by sme dali do úradu starších. Oni nemajú pomazanie k tomu. Bojovali sa malé vojny v týchto veciach, ale keď budem počúvať Božie slovo, tak nám to bude jasné. Všimnite si znovu. Vo 17. verši Pavel hovorí, povolal k sebe starších zboru. Povedal starším zboru, majte pozor na seba a na celé stádo. Takže on používa tento termín pastierov. Používa tu na hovorí o stáde, ktorom vás ustanovil Svätý Duch za dozorcov.
To isté grécke slovo sa prekladá aj biskup, nad ktorým vás ustanovil Duch Svätý biskupmi alebo pastiermi. Kto má dozerať nad stádom? Nad ovcami. Pastor to robí, pastier to robí však. On povedal, dávajte pozor na seba a na celé stádo, nad ktorým vás Duch Svätý ustanovil za dozorcov. Kto dozerá nad stádom? Robí to pastier. Keď hovorí o starších, tak hovorí o pastieroch. To isté grécke slovo sa prekladá aj pastor. Teraz rozumiete tomu, že keď cirkev bola v rannom štádiu, ľudia boli novo spasení, odkiaľ dostanú pastorov? Veľakrát v tých začiatkoch podľa cirkevnej histórie a podľa cirkevnej tradície len zobrali jedného z najstarších ľudí, ktorí tam boli a dali ich dočasne, aby boli ako dozorcovia, aby niekto nad nimi dohliadol. Niektorí aj v letničných zboroch na začiatku tiež takto robili. Ja hovorím ešte predtým, než vôbec bola nejaká organizácia. Organizácia môže byť dobrá, organizácia môže byť aj zlá. Tak ako automobil môže byť dobrý, môže ťa priviesť do zboru, do práce, môže ťa zobrať na dovolenku, ale automobil môže byť aj zlý. Môžeš mať aj nejakú autonehodu. Môžeš to použiť aj na nejakú zlú vec. To ešte neznamená, že ten automobil je zlý. Niektorí ľudia sa boja organizácie. Organizácia nie je dobrá, pokiaľ ti niečo diktuje, ale pokiaľ nad tebou vládne. Keď som bol ešte mladým kresťanom ako mladý baptistický pastor, prišiel som medzi letničných. Oni povedali, predtým ešte hovorím o tom, keď ešte nebola nejaká organizácia medzi letničnými. Bolo to v roku 1906-1907, čo mi rozprával nejaký človek. To bolo ešte predtým, než bolo vyliatie na Azusa Street. Brat Seymour išiel vlastne z Texasu do Kalifornie. Bola tam nejaká skupina, ktorá zažila vyliatie Ducha Svätého. Takže oni tam mali taký zbor a ten človek mi povedal, ak by odišiel náš pastor, odkiaľ získame druhého. Niekedy sme boli bez pastora aj celý rok. 6 mesiacov, rok sme sa modlili, aby nám Boh niekoho poslal. Takže ten človek mi povedal, ja som bol najstarší, všetci boli mladí, ale ja som bol z nich najstarší, čo sa týka veku. Takže oni ma tam dali ako dohliadateľa, ale ja nie som pastor. Je to len dočasne. Ja nie som pastor, ja som farmár. Ale nemali nikoho, kto by na to dozeral. Takže on hovoril, my sme sa modlili, Bože, pošli nám pastora, lebo ja som vedel, že ja nie som pastor. Bože, pošli nám pastora, sa modlili. A Boh im poslal. Vtedy nebolo toľko veľa pastorov, pretože letničné hnutie vtedy ešte len začínalo. Amen. Ale teraz Pavol tu napíše, tí starší, o ktorých píše Peter, učitelia sú učitelia, pastieri. Pre nás dnes je bezpečnejšie, aby sme povedali, aby sme nemali nejaké kontradikcie, že slovo starší, slovo biskup, pastor, slovo pastor, pastier, dohliadateľ je ten istý úrad. Môžete to vidieť? Ak nemôžete, tak sa pozrite na tie verše. Pavol povolal k sebe starších zboru.
A povedal im, majte na seba pozor a na celé stádo, v ktorom vás ustanovil Svätý Duch za dozorcov, aby ste pásli cirkev Božiu, ktorú si dobil vlastnou krvou. On nepovedal, že ich krmte sendvičmi. Nehovorí, aby ich krmili hotdogmi alebo niečím iným. Hovorí, aby ich krmili Božím slovom. Nie je to tak? Všimnite si znovu, že títo ľudia boli učitelia alebo kazatelia. V tej 5. kapitole 1. Petra, čo hovorí? Starších medzi vami, prosím, ja, ktorý som tiež spolustarší. Peter hovorí, ja som tiež spolustarší a svedok utrpení Kristových, ktorý som aj účastníkom slávy, ktorá sa má zjaviť. Všimnite si, čo hovorí ďalej. Páste stádo Božie, ktoré je medzi vami. Páste stádo Božie. Vy, dozorcovia, vy starší, páste stádo Božie. Čím ich majú pásť? Čím ich majú krmiť? Kurčaťom? Alebo pomfritmi? Nie, nehovorí o prirodzenom krmení, ale hovorí o krmení Božím slovom. Krmte ich, páste ich na Božom slove. Páste, krmte stádo Božie, ktoré je medzi vami, dozerajúc nie z prinútenia, ale dobrovoľne. Ani nie pre mrzký zisk. Ale to ľudia, to znamená, že museli byť platení však. Mrzký zisk sú peniaze. Čiže ty nezoberieš to dozorstvo nad stádom kvôli peniazom. Áno, ty očakávaš, že budeš podporovaný, Biblia o tom hovorí. Títo ľudia, o ktorých on hovorí, tí starší, ako ich on volá, alebo títo kazatelia, alebo učitelia. Nie sú oni? Takže chcem to objasniť, lebo toľko veľa protirečení bolo v tomto predmete. Pred mnohými rokmi v mojom domovskom meste sa cirkev rozdelila kvôli tomuto. Oni mali verejnú debatu o tom, kto je starší. Boli tam aj určití podnikatelia, biznismeni, ktorí chceli všetko riadiť, ale oni sa stiahli preč, pretože nemohli nad všetkým dozerať. A začali novú cirkev. Nikdy sa im nič nestalo. Nikdy sa im nič nepodarilo. Pretože tú hrstku ľudí, ktorých získali, to boli ľudia, ktorí vytvorili taký cirkevný klub a nestarali sa o nikoho iného. A tak tým pádom mohli riadiť, dozerať nad všetkým. Ale pastor, učiteľ, kazateľ má pomazanie kázať, má pomazanie učiť. Sláva Bohu. Môžete povedať amen k tomu? A dozerať. On hovorí o duchovnom dozorstve. Pastor má duchovné dozeranie nad tou miestnou cirkvou. Čo sa týka nejakého biznisu alebo obchodných záležitostí, keď sa týka napríklad, neviem, výstavby cirkvi alebo nejakých praktických vecí finančných, možno môžu mať nejaký diakonský výbor alebo nejaký výbor, ktorý bude pomáhať v tejto oblasti. Ja si spomínam raz, my sme v cirkvi hovorili o dostavbe domu pre pastora. Nebol taký veľký a teraz sme chceli dostavať tam jednu časť. Jeden z diakonov, o ktorých sme hovorili na tom business meetingu ohľadne tej dostavby, tam sa nehovorilo o nejakom duchovných veciach, lebo to patrilo mne. A ten diakon jeden, jemu sa to nepáčilo. Ja som prešiel popri ňom a povedal som, prečo neurobíme tak? Ja aj tak tu nebudem celý svoj život. Tá cirkev tu bola predtým, než som prišiel. Tá cirkev tu bude aj keď odídem. Rozumiete, že sú rôzne okolnosti. Ale pri týchto okolnostiach som neplánoval byť v tejto cirkvi celý život. Ja som ju neustanovil, tú cirkev.
A teraz to vyzeralo, ako keby som ja mal z toho nejaký osobný zisk kvôli tomu, že sa tam dostavoval ten dom pre pastora. Takže cirkev si musela požičať a cirkev bude musieť potom to aj platiť. Keď odídem zajtra, tak cirkev zase bude musieť doplatiť, bude musieť platiť. A tak som povedal, poďme o tom hlasovať, dajme to k ľuďom a nech ľudia o tom rozhodnú. Ten jeden diakon bol proti všetkému, dokonca si myslel, že aj jeho žena je proti nemu. Takže my sme s ním už o tom potom nediskutovali, ale v tej istej cirkvi sme mali potom také prebudenecké zhromaždenia a ten diakon neprišiel. Jeho manželka prišla, hrala piano každý večer. A potom som sa jej spýtal, kde je brat ten a ten? A ona povedala, brat Hagen, ja sa hanbím ti to povedať. A ja som povedal, povedz, čo sa stalo? On nepríde. My sme prešli celý ten týždeň, v nedeľu ráno prišiel, sadol si na svoje miesto, v nedeľu večer tiež neprišiel. Pondelok, utorok, streda, ďalší týždeň zase neprišiel. A ona povedala, ja sa hanbím ti to povedať. On povedal, brat Hagen sa ma nespýtal, či môžeme mať prebudenie, alebo nie. A ja som povedal, ja sa ho ani nebudem na to pýtať, či budeme mať prebudenie, alebo nie. Diakon, to nie je jeho biznis, aby hovoril pastorovi, či má byť prebudenie, alebo nie. Pretože pastor má ten duchovný dohľad nad týmito vecami. Amen. Jeden iný diakon sa ma spýtal, mi povedal, poďme ďalej, pokračujeme ďalej. Potom sa ma spýtal, čo je zle s tým bratom, s tým a s tým. Prečo? Išiel som k nemu a on mi povedal, počul som, že tam máte prebudenie. On bol jeden z diakonov a on povedal, máte tam vraj prebudenie. A ten diakon povedal, buď si istý, že máme a Boh nás žehná. On dúfal, že nemáme prebudenie. Jeho manželka mi povedala, ja ti hovorím, že každý večer sa za neho modlím, ale keď ja prídem zo zhromaždenia a on už leží v posteli, tak ho zobudím a rozprávam mu, aký dobrý čas sme mali, aké prebudenie. Mnohí muži by to neprežili, alebo by to neprekonali, keby nemali také dobré manželky. Takže sme mali potom v druhom týždni zhromaždenie v piatok a vtedy prišiel. Predtým, než začal evanjelista hovoriť, mali sme také 3 miestnosti rozdelené na 3 sekcie. Predtým, než evanjelista začal kázať, tak som povedala, aby sme mali niekoľko svedectiev z každej tej sekcie, čo kto zažil počas tých zhromaždení, že Boh ho uzdravil a bol pokrstený Duchom Svätým. Také rýchle svedectvá. Niekto sa postavil, povedal svedectvo a potom v tej sekcii sedel jeden človek vedľa toho diakona, postavil sa a svedčil o tom, ako bol odpadlý a ako ho Duch Svätý naplnil. A potom sa hneď postavil ten diakon a začal hovoriť svedectvo a ja som ho zastavil a on zastavil. A ja som, ty si nebol požehnaný od Boha. Na teba iba preskočilo to požehnanie, ktoré bolo na tvojom susedovi. Ty si myslel, že Boh ťa požehnal, alebo ťa nepožehnal. To iba preskočilo na teba to požehnanie. Ja som ho zastavil. Potrebuješ sa napraviť v tej veci a až potom ťa Boh požehná. Tak si sadol. Sadol si. Amen. Niektorí ľudia si myslia, že keď na nich preskočí požehnanie, takže oni sú požehnaní od Boha. Ale nech sú požehnaní priamo od Boha. Takže hovoríme o tom, že kto je starší. Podľa písma, a to, čo vám hovorím, že tí starší, o ktorých hovorí Peter, sú kazatelia, pastori
tedy starších medzi vami, prosím, ja spolu starší a svedok utrpení Kristových, páste stádo Božie, ktoré je medzi vami, dozerajúc, nie z prinútenia. Dozerajúc. Dozeranie, dozorcovia, dohliadatelia, nie z prinútenia, ale dobrovoľne, radi, nie pre mrzký zisk. To znamená, že títo ľudia museli byť podporovaní. Nerobia to kvôli peniazom. Žiadnu službu nerobíš kvôli peniazom, ináč by si mal problémy. Takže poďme teraz späť do 3. kapitoly 1. Timotea, sme na to pripravení. Verné je to slovo, je to populárne slovo. Ak niekto túži po biskupstve, žiada si výborné dielo. Ak inšpiruje, iný preklad hovorí na biskupstvo, alebo iný, ak túži po biskupstve, po úrade biskupa, žiada si výborné dielo. Tedy biskup, postavme to takto, služobník. Služobník, jeden z 5 darov služobnosti. Apoštol, pastor, učiteľ musí byť bez úhony. Muž jednej ženy, triezvy, rozumný, slušného chovania, pohostinný, schopný učiť. Pastier, alebo biskup, dozorca, pastor, starší, pastor, a potom to môžem povedať služobník, pretože Boh by neočakával ani od jedného z nich niečo viac alebo menej. Musí byť bez úhony. Čo to znamená byť bezúhonný? Iný preklad hovorí človek bezúhonného charakteru, alebo osoba bezúhonného charakteru. Iný preklad hovorí človek takého charakteru, ktorému sa nedá nič vyčítať. Amplified preklad hovorí, nesmie dať žiaden priestor na obviňovanie, ale musí byť nad výčitkami. Living preklad hovorí, musí byť dobrým človekom, proti ktorého životu sa nedá nič namietať. Iný preklad hovorí, musí byť nad pohanením. Iný preklad hovorí, nemôže sa mu vyčítať ani jeho správanie a ani jeho zvyky. Toto by vylúčilo veľa ľudí však. To znamená, že musí byť bezúhonný. To znamená, že musí byť bez viny, bezúhonný. Potom pokračuje ďalej. Muž jednej ženy. Iný preklad hovorí, aby si bol istý, že bol ženatý iba raz. Verný svojej jednej ženy. Amplified hovorí, muž jednej ženy. Living New Testament hovorí, môže mať iba jednu ženu. Muž jednej ženy. Iný preklad hovorí, muž jednej ženy, nie je bigamista alebo polygamista. Musíš interpretovať to slovo vo svetle toho, komu to bolo písané. To nebolo písané pre nás. Musíte rozumieť tomu, že oni vyšli zo starej zmluvy a mali viacej žien. V tej krajine, na tom mieste, mali ľudia v cirkvi, muži mali viacej žien. Ale služobník musel dávať príklad. Vodca, čítali sme to, musí byť príkladom. Amen. A preto povedal, muž jednej ženy, nie polygamista, nie bigamista, ale muž jednej ženy. Amen. To neznamená, niekedy v minulosti, predtým, než niekto bol spasený, mali problematický život,
Potom sa znovu oženili, znovu sa rozviedli a znovu sa vzali. Potom sa ale znovu narodili, stali sa novým stvorením v Kristovi. Potom sa znovu zrodila jeho súčasná žena, stala sa tiež novým stvorením. Stále je muž jednej ženy. On naplňuje túto podmienku. Niektorí ľudia sa chcú vrátiť, čo sa stalo vtedy a vtedy. Nemôžeš sa vrátiť späť. Biblia ti hovorí. Nie, teraz o tom nemám čas hovoriť, ale je to tak. Tretia časť. Veľa dobrých služobníkov, ktorých Boh mohol použiť, a niekedy ich použije aj napriek tomu, boli handicapovaní tým, že nesprávne mysleli. My nie sme za rozvod a za znovu manželstvo, ale mnohí ani God nie je za to. Ja si spomínam na jedného človeka, on bol vlastne takým vedúcim v jednej denominácii. On mi povedal, v tej denominácii, či manžel alebo manželka boli predtým rozvedení, tak nemohli slúžiť. Ja som mu povedal, Boh nie je proti nám. On mi povedal, v mojej cirkvi na jednom zhromaždení sme mali tri mladé manželstvá, ľudia, ktorí sa znovu narodili, naplnili Duchom Svätým od veku 28 do 32 rokov. Boli tam tieto tri manželstvá, neboli predtým spasení, neboli znovu zrodení, neboli to ľudia v cirkvi. Nejakým spôsobom na tom zhromaždení niekto ich pozval, oni prišli, znovu sa zrodili, naplnili sa Duchom Svätým. Boli zapálení pre Boha, pracovali medzi mladými ľuďmi, vyučovali sa Božiemu slovu. A ten pastor mi povedal, oni boli vo veľkom meste a tá cirkev bola na okraji mesta. A oni vždy museli dlho cestovať na zhromaždenie, tak mu povedali. On povedal, my prídeme v nedeľu, ale počas týždňa budeme mať modlitebné zhromaždenie u nás doma. A povedali mi, my by sme chceli začať cirkev u nás. On povedal, dobre, v poriadku. Toto bude vaša domovská cirkev a môžete tam začať cirkev. Takže tá miestna cirkev už pred rokmi založili alebo podporovali 6 až 7 cirkví v minulosti. Podporovali, dali viac než $6,000 alebo aj viacej pre cirkve, ktoré založili ich členovia na iných miestach. Takže ako miestna cirkev im pomohla, prenajali si budovu a začali cirkev. Mali asi 35 ľudí, s ktorými začali. A jeden z tých troch mladých manželov povedal, že Boh ho povolal kázať, tak sme ho dali ako pastora. To je nová práca, noví ľudia. Bol tam asi rok a nakoniec dostal z tých 35 na 25 ľudí. Takže odišiel. Povedal, ja nie som pastor. Takže potom tam dali druhého a on tam ostal tiež asi rok a dostal sa k 15 ľuďom. Išli nesprávnym smerom. Takže ten tretí povedal, tak ja to skúsim, ja verím, že Boh ma povolal. Takže za 18 mesiacov mal 150 ľudí. Za 2 roky postavili si svoju budovu. Amen. A dostali sa až k 200. Ten pastor mi povedal, ja som mu povedal, Boh ho požehnal,
Ja som mu povedal, čiže on nemohol, ten mladý pastor, oddávať ľudí, takže potom sa rozhodlo, že sa bude uchádzať o licenciu. Otázka, či sa rozviedol a znovu oženil, on nie, ale jeho manželka áno. Takže mu nedali licenciu na to, aby bol pastor, aby mohol oddávať ľudí. Ale on je stále manželom jednej manželky, má stále jednu manželku. Niekedy môžeme byť veľmi hlúpi. Jeho manželka, keď bola veľmi mladá na strednej škole, tak sa vydala za niekoho a potom sa rozviedla. A teraz za 10-12 rokov neskôr. Ale Boh ho požehnal. Čo budeme robiť? Boh ho požehnal. Ale on je ten, kto začal tú cirkev s 15 a teraz pracoval a dosiahol tieto výsledky. Nemôžeme ho dať preč a dať ho dole. On tých ľudí krmil, slúžil im, začal pracovať pre Boha. Tí dvaja, ktorí boli pred ním, tí by dostali licenciu. Majú licenciu a kážu roky a nakoniec dostanú sa k 30 ľuďom. Možno, že ani vôbec neboli povolaní. Nemôžeš vidieť ani evidenciu pomazania na nich. Nepozrite sa na mňa tak. Bojovali sa boje ohľadne tohto. Musíte si uvedomiť, že v tom čase, na tom mieste, kde sa píše v Biblii, tak muži mali viac žien. Takisto je to aj v starom zákone. Ale to, čo on tu hovorí, je, že ten, kto je v službe, má byť príkladom. Ako Peter hovorí, musí byť príkladom stádu. Preto povedal, že musí to byť, môže mať iba jednu ženu. Iný preklad hovorí muž jednej ženy. Iný preklad hovorí muž jednej manželky. Nie bigamista alebo polygamista. Verný svojej jednej manželke. Muž jednej ženy. Amen. Chvála Bohu. Spomínam si pred niekoľkými rokmi, že som kázal pre jedného misionára, ktorý sa vrátil z Afriky. Ten človek, o ktorom hovorím, tak ten bol pred vojnou. V 30. rokoch bol misionárom. Hovoríme 60 rokov dozadu. On bol misionárom, vrátil sa naspäť do Spojených štátov a mal cirkev. A ja som tam mala prebudinské zhromaždenie v jeho cirkvi. Rozprávali sme sa o tejto téme a on povedal, že v tejto denominácii, kde on bol, tu v Spojených štátoch, povedal, že v Afrike sme mali ľudí, ktorí dostali licenciu a boli ustanovení za služobníkov a mali viac žien. On povedal, v cirkvi, ktorú som ja postavil, v jednom z takých modernejších miest v Afrike, vždy hovoríme o tom 60 rokov dozadu, o čase. Jeden z vedúcich ľudí vo vláde študoval na Oxforde v Anglicku, bol členom vlády, je jedným z vedúcich vo vláde tej krajiny, mal 4 manželky, bol synom náčelníka a všetky 4 jeho manželky boli dcérami náčelníkov. A on povedal, to nie je ako si to myslíš, nemôžeš si zobrať manželky len preto, že ich chceš mať, musíš sa o nich postarať, musíš mať 4 domy pre nich, 4 domácnosti.
niekto svedčil jednej z tých žien a ona sa obrátila, bola spasená, začala hovoriť v nových jazykoch. Potom ona sa modlila za ostatné a druhá manželka bola spasená. Potom tie dve sa modlili za ďalšie dve a tretia bola spasená a naplnená Duchom Svätým a potom všetky tri sa modlili za štvrtú a aj tá bola spasená a pokrstená Duchom Svätým. Potom všetky štyri sa modlili za neho a on takisto bol spasený a pokrstený Duchom Svätým, začal hovoriť v nových jazykoch a všetci prišli do cirkvi, do zboru. Takže on mal prácu vo vláde, zarábal dobré peniaze, oni prijímali jeho desiatky, takže ho nezruš, ale nemohol dávať svedectvo a nemohol takisto prijímať večeru Pánovu, pretože mal viac než jednu manželku. Všetky jeho manželky mohli svedčiť, mohli brať večeru Pánovu, pretože mali len jedného manžela. Takže riaditeľ misie tej denominácie bol riaditeľom všetkých misií v Afrike, bol na návšteve. Takže ten muž, ten člen vlády sa chcel s ním stretnúť a povedal mu o tej dileme, ktorú má. Povedal, ja nechcem byť vedúcim, nechcem byť diakonom, nie som povolaný do služby, ja len chcem mať to privilegium, som mohol brať večeru Pánovu a svedčiť, lebo mali také zhromaždenia, kde svedčili. Ale podľa týchto pravidiel nemohol, pretože mal viac než jednu manželku. Ja nechcem byť vedúcim, nechcem byť diakonom, nechcem byť ani mať žiaden úrad v cirkvi. A on povedal tomuto človeku, on povedal, ty si tu bol misionárom niekoľko rokov, ty vieš, že nemôžem, že mám dve voľby. Ak si vyberiem jednu ženu, s ktorou chcem žiť, potrebujem tie ženy, s ktorými by som nechcela žiť, tak ich musím poslať späť k ich otcovi, k náčelníkovi. A on by ju mohol predať nejakým bojovníkom a deti by museli s ňou. Je lepšie poslať ich preč, alebo aby ostali v cirkvi. A potom znovu. Viete, že máme svoju kultúru. Ak sa nebudem starať o tieto 4 ženy, ak nebudem ich manželmi a otcom pre deti, tak ma zabijú. Normálne ma niekto zabije. Čo mám robiť? On povedal, tak si len pekne udrž všetky 4 manželky a poď do cirkvi, ale ja chcem brať večeru Pánovu. Tak dobre, neviem, ale možno môžeme zmeniť naše pravidlá. Takže ten misionár mi povedal, že v priebehu nejakého času, zabralo im to niekoľko rokov, kým to rozoberali to doma. My sme sa rozhodli, že necháme, aby ľudia boli spasení, naplnení Duchom Svätým a nebudeme meniť ich kultúru. Nech to robí Pán. Amen. Ale malé vojny sa bojovali v tomto smere. A vlastne je to až neinteligentné, aby som vám povedal o tom pravdu, čo si myslím. Pretože on tu nehovorí, že kvôli tomu, že muž bol ženatý a potom sa rozviedol a znovu sa oženil, že nemôže byť v službe. On to tu nehovorí. Ako som povedal, my nie sme za rozvod. Rozvod je zlý. Amen. Ale keď si znovu zrodený, stáš sa novým stvorením, tak tvoja minulosť pominula. Máš odpustenie hriechov. Nasledujete ma? Nemám teraz čas ísť k tomu.
Ale my sme o tomto hovorili na mnohých seminároch po celej krajine. O manželstve, o rozvode a znovu manželstve. Ale tu napríklad hovorí, že manžel, muž jednej ženy. Verný je svojej jednej ženy. Manžel jednej ženy. Smie mať iba jednu manželku. Iný preklad hovorí manžel, muž jednej manželky, nie je bigamista alebo polygamista. Má byť príkladom. Takže to je všetko k tomu. Poďme ďalej pokračovať. Triezvy, rozumný, slušného chovania, pohostinný, schopný učiť. King James hovorí triezvy, dobrého správania. Iný preklad hovorí, musí byť triezvy, rozvážny a dobre usporiadaný život. Tak by to malo byť ohľadne každého služobníka, muža alebo ženy. Musí byť rozvážny, triezvy a musí sa dobre správať. Amplified hovorí, musí byť obozretný, umiernený, musí mať seba kontrolu, musí byť citlivý. Veľa ľudí to vylúčuje potom už však. A dobrého správania. Ó, Pane. Amplified hovorí obozretný, umiernený, musí mať seba kontrolu, musí byť dôstojný, to zase ďalších vylúčuje. A musí viesť poriadny, disciplinovaný život. Living New Testament preklad hovorí, musí byť usilovne pracujúci. To zase vylúči ďalšiu skupinu. Plný dobrých skutkov, poriadny. Iný preklad hovorí umiernený, vážený, dôstojný, citlivý. Ďalší preklad umiernený, triezvo uvažujúci, poriadny. Možno by som o tom mohol kázať aj celý mesiac. Mali by sme byť príkladom. Ako služobníci. Amen. Boh očakáva viac a požaduje viacej od nás. Ukážem vám ešte, čo hovorí Božie slovo. K tomu sa ešte vrátime, ale teraz poďme do Jakuba. Uzatvoríme to tým a ráno budeme pokračovať ďalej. Nechcem, aby to trvalo veľmi dlho. Všimnite si, čo hovorí Jakub 3. kapitola. Moji bratia, nebuďte mnohí majstri, učitelia, vediac, že budeme prísnejšie súdení. Teraz by som chcel povedať, keď som to čítal veľakrát, a keď to neštudujeme, nenecháme si čas, aby sme to študovali, tak neporozumieme tomu, čo tu hovorí. Ja som si myslel, že to viem, že tomu rozumiem. Myslel som si, že hovorí o majstroch, ako aj o otrokoch, o pánoch a otrokoch. A potom som zistil, že nie. Jeden preklad hovorí, nebuďte mnohí učiteľmi. V histórii v Spojených štátoch bol čas, keď učiteľov volali majster. Majster. Poďme si prejsť ešte ďalšie preklady. Moji bratia, nebuďte mnohí majstri, vediac, že my dostaneme väčšie, prísnejšie odsúdenie. Amplified preklad hovorí, nebuďte mnohí učitelia, moji bratia, lebo viete, že my učitelia budeme súdení. James sa dáva sám do toho, že je učiteľ, že budeme súdení vyšším štandardom. Neverím, že iba učitelia, ale aj apoštoli, evangelisti, pastori, učitelia, všetci budeme súdení
vyšším štandardom a väčšou prísnosťou než ostatní. Takto príjmeme väčšiu zodpovednosť a viac odsúdenia. Lebo mnoho klesáme všetci. Ak niekto neklesá v slove, to je dokonalý muž, ktorý má moc pojať na úzdu i celé telo. Poďme ešte viac prekladov z toho prvého verša. Moji bratia, nebuďte príliš horliví v tom, aby ste iným hovorili ich chyby, lebo všetci robíme veľa chýb. Lebo hovorí, my učitelia, ktorí by sme mali vedieť lepšie, robíme nesprávne, náš trest bude väčší než trest pre ostatných. Living preklad hovorí, moji bratia, nebuďte mnohí učiteľmi, lebo viete, že my, ktorí učíme, budeme súdení s väčšou prísnosťou. Ďalší preklad, nebuďte horliví, moji bratia, v tom, aby ste sa mnohí medzi vami stali učiteľmi, lebo my, učitelia, prechádzame prísnym súdom. Iný preklad hovorí, moji bratia, nestaňte sa mnohí učiteľmi, vediac, že prijímame väčší súd. To sa uplatňuje pre všetkých služobníkov. My budeme prísnejšie súdení. Musíme dávať na seba pozor však. Amen. Povedal som amen. Takže znovu poďme do tej 3. kapitoly 1. Timotea. Biskupy, poďme to ako služobníci teda, ten, ktorý stojí v úrade v 5 daroch služobnosti, musí byť bezúhonný, muž jednej ženy, triezvy, rozumný, slušného správania, pohostinný, schopný učiť. Triezvy, rozumný a slušného správania. Poďme ešte o tom hovoriť. 1 hodina vyučovania stačí. Mohol by som vyučovať dlhšie, to viete. Amen. Ale neviem, či vy to vydržíte. Ale chcem, aby ste sa osviežili a zajtra ráno prišli. Poďme sa postaviť a povedzte nahlas. Ďakujem ti, Bože, za Božie slovo. Ukáž na svojho suseda a povedz, Biblia je Boh, ktorý hovorí k tebe. Ukáž teraz na seba a povedz, Biblia je Boh, ktorý hovorí ku mne. Môžeme vidieť, že Biblia hovorí nielen služobníkom, ale aj k ostatným. Čo nám hovorí? Veľa dobrých vecí nám hovorí Biblia. Amen. Hovorí nám, ako sa môžeme kvalifikovať. Musíš sa kvalifikovať. Nevzdávaj sa. Pracuj na sebe. Amen. Halelúja. Ďakujem ti, Pane Ježišu. Pozdvihnime svoje ruky a poďme chváliť Pána, kým odídeme. Ďakujem ti, Pane, že ty si dobrý, tvoja milosť trvá na veky. My ťa chválime, uctievame ťa, zveličujeme tvoje sveté meno. Ďakujem ti, Pane. Ďakujem ti, Pane. Chvála Pánovi. A povedzte nahlas, Pán je dobrý a jeho milosť trvá na veky. Povedz svojmu susedovi, vďaka Bohu za jeho milosrdenstvo.